16. januára sa v pracovni primátora uskutočnilo tradičné novoročné stretnutie s predstaviteľmi škôl a školských zariadení. Primátor na ňom privítal riaditeľov holíckych základných a stredných škôl, materskej školy i centra voľného času. V príhovore im poďakoval za doterajšie aktivity, snahu o neustále skvalitňovanie výchovno-vzdelávacieho procesu, za dosiahnuté výsledky a úspechy, ktorými aj prostredníctvom svojich žiakov reprezentujú školu i naše mesto. Takže aj ten rok 2018 nech vám aj nám dopadne na jednotku, najlepšie na dve. Myslím si, že keď sa pozrete tak dozadu, za ten uplynulý rok bol tvrdý, hektický a myslím, že môžete byť spokojní každý jeden, či už s tým osadenstvom, čo máte, ktoré máte na starosti, to osadenstvo, ktoré vzdelávate a vychovávate, ale aj tie objekty, ktoré sú vám zverené do správy, že sa o ne staráte a že vyzerajú tak, jak vyzerajú a tiež prispievajú k tej vizuálnej imidži mesta Holíc. A tu vám veľmi pekne ďakujem. V novoročnom prípitku primátor zaželal predstaviteľom škôl entuziasmus i pozitívnu energiu v ich náročnom poslaní. Vyjadril želanie, aby ich škola či školské zariadenie naďalej fungovalo k spokojnosti pedagógov, ako aj tých, ktorí ho navštevujú.